Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a moj mojou dnešnou hostkou je poslankyňa Olano, pani Maria Šafranko. Vítam vás v redakcii Deníka N. Ďakujem veľmi pekne. Pani poslankyňa, vy ste tým Matovič alebo tým Heger? Ja som tým Matovič. OK, to je veľmi jednoznačná odpoveď. Lebo trošku sa špekuluje o tom, že či niektorí poslanci z klubu Olano pôjdu s tým alebo s tým v tom prípadnom rozchode. Vy to máte dávno vyriešené, hej? Ja vzhľadom na to, že práve Igor Matovič ma dostal do politiky, tak ja to mám jasné od začiatku. I keď si myslím, že by sme mali ostať spolu, aj Igor Matovič teda s Eduardom Hegerom, toto je môj názor, mali by sme ostať spolu, ale ak sa tak Eduard Heger rozhodne a odíde, tak ja to budem rešpektovať tak, ako som rešpektovala odchod našich kolegov z ODP. Uh, to znamená takto. Aká je šanca, že by pán, pán premiér Heger neodišiel z klubu O tom sa hovorí? Úprimne vám poviem, to ja neviem. Mm, neviem, nemám hmm. žiadnu informáciu. Či odíde, neodíde. Sú také náznaky, ale neviem ani, kedy sa to stane a či sa to vôbec stane. OK, dobre. Uh, ja som sa spýtal, pretože vy ste v roku 2019 v tom prvom rozhovore pre Gen, povedali, že Matoviča sa dá buď milovať alebo nenávidieť. Čiže je to asi jasné, na ktorom z týchto polov ste hej? A môžem povedať, že to tvrdím aj dnes. Jeho buď milujete alebo nenávidíte. Ja si myslím, že ten stred tam vôbec nie je čiže teraz dám do titulku Matoviča milujem. To bude akože môj titulok. Nie. Nie. <laughs> nie. Nie, to som hovorila všeobecne, že ako ľudia buď ho milujú alebo nenávidia, toto určite nie. To znamená, že keď hovoríte, že ste tým Matovič, tak máte aj vyjasnené, že či zostanete v politike a či budete kandidovať do ďalších parlamentných volieb. Tak toto ešte v tejto chvíli vyjasnené nemám, pretože priznam e, priznám sa, že prechádzam takou seba reflexiou, či vôbec v politike ostať, či som urobila dostatok pre spoločnosť, pretože keď som prichádzala do politiky, tak som vravela, že tu idem preto, aby som pomohla svojmu mestu, aby som pomohla kraju a aby som pomohla Slovensku. A v podstate to teraz v sebe hodnotím, či sa to tak aj stalo a rozhodujem sa, ak ostanem v politike, chcela by som ostať s Igorom Matovičom a nechcem prejsť do žiadnej inej strany, pretože ja nie som tento typ, aby som prichádzala zo strany do strany. Čiže buď ostanem s Igorom Matovičom, neviem, či ono to bude stať, alebo jednoducho z politiky odídem. Jednou takou troška prekážkou je to, že môj zdravotný stav tým, že som fakt po dvoch operáciách chrbtice a že mám tých 8 skrutiek v tele a umelú platničku, pre mňa je veľmi zložité a náročné každý víkend precestovať 800 km. Toto je jeden taký zdravotný problém, ktorý zvažujem. Ale na druhej strane je veľmi veľa tém, ktoré by som chcela ešte dotiahnuť do konca, ktoré by som chcela otvoriť. Uh, chcel, ja sa venujem seniorom, uh, chcela by som sa ešte venovať, venovať teda seniorom, matkám, samoživiteľkám, pretože táto téma tu nie je otvorená. Veľmi dôležitý je boj s chudobou a, a kopec iných tém. Čiže na druhej strane je tu to, že je tu ešte veľmi veľa práce pred nami. Takže zvažujem, čo ďalej. Uh -huh. Kedy sa rozhodnete? No, ja si myslím, že to bude v blízkej budúcnosti, pretože kampaň vlastne už začala a máme pred sebou 8 mesiacov. No, vôbec, tak vy ste pôvodným povolaním učiteľka, čiže ak by ste chceli, chceli sa vrátiť do tohto pôvodného mm, zamestnania, tak vlastne, že asi by ste si to mali vyriešiť do letných prázdnin, aby po letných prázdninách ak bolo kam nastúpiť, nie? Do tohto zamestnania sa ja už nevrátim, pretože keď som prichádzala do politiky, tak predtým som bola vlastne riediteľkou kultúrneho zariadenia, takže ja už som sa neučila, áno, áno. A tam sa teda tiež už nevrátim kvôli tomu, že ja predtým, ako som išla na operáciu, tak som ukončila tento pracovný vzťah. Uh, hovoríte, že prechádzate istou seba reflexiou. Tá ako keby jedna poznámka, ktorá sa s vami spája, je, že vy ste sa do parlamentu dostali ako volebná líderka hnutia Olano. A s volebným líderstvom sa v tradícii slovenskej politiky spájajú predsa nejaké ako keby, očakávania a úlohy, ktoré možno by niektorí povedali, že u vás úplne splnené neboli. Uh, jednoducho, že ste, ke keď Použijem príklad napríklad Ivety Radičovej, ktorá bola volebnou líderkou SDK, tak napriek tomu, že Mikuláš Zurinda bol predsedom strany, tak potom bola kandidátkou na premiéra. Mne vždy zaujímalo a to som sa vás chcel spýtať, či to spätne nevnímate, že to bol vlastne taký marketingový trik uh, Igora Matoviča, ktorý vždy musí prevrátiť politiku nejakým spôsobom inak z, z noh uh, na hlavu a potom ešte raz možno, že naopak. A či to spätne nehodnotíte ako chybu, že ste vlastne takto vystupovali a dávali voličom, voličom nejaký typ signálu, ktorý vlastne nebol naplnený. Igor Matovič robí tú svoju politiku vždy inak, to je pravda. A či to bol marketingový ťah, to sa musíte, musíte opýtať priamo Igora Matoviča. Čo sa týka mňa, ja som sa nikdy volebnou líderkou necítila ani som to tak vôbec neponela. V názve, v názve máme vlastne napísané obyčajné ľudia a nezávislé osobnosti. Igor Matovič ma prezentoval ako obyčajnú ženu z východu, ktorá vlastne nemala skúsenosti s politikou. Zadrhel nastal vtedy, keď ja som sa vôbec nezúčastňovala tej volebnej kampane, pretože som mala tie zdravotné problémy a bola som v priebehu jedného roka na dvoch operáciách. Čiže v podstate celý ten čas e, som nekampaňovala, potom som prišla do parlamentu o dva a pol mesiaca neskôr, čiže vlastne ja už som prišla do takého ako keby rozbehnutého, zabehnutého vlaku a ja som sa s pokorou v podstate už len už, už som len prišla a s pokorou som vykonávala svoju prácu. Nikdy som sa necítila byť volebnou líderkou, pretože všetci vieme, že lídrom je vlastne Igor Matovič. A prečo som to prijala? Áno, prijala som to a ja verím, že ľudia sú sklamaní a že mali odo mňa nejaké očakávania. Ale priznám sa, že... E a ja som mala iné očakávania a vy by ste očakávali, že budeme tu mať COVID, že padne vláda, že niektorí ministri dvakrát v priebehu roka podajú demisiu, potom sa dvakrát vrátia. Proste áno, očakávania boli iné a z mojej strany, a za to sa ospravedlňujem, neboli naplnené. No, uh, COVID je ako keby vec, ktorá sa prihodila. Toto bola... Uh... Toto bol nejaký ťah Igora Matoviča pred voľbami v roku 2020, kde on nám ako voličom a verejnosti prezentoval, že vy zohráte nejakú kľúčovú rolu. Igor Matovič doslova povedal, bol by som veľmi rád, aby bola pri všetkých potenciálnych povolebných vyjednávaniach a tvorila vyjednávací tým. Ja viem, že tesne po voľbách to nešlo kvôli vašim zdravotným problémom, ale hrali ste niekedy významnejšiu rolu v hnutí Olano, napríklad potom pri vládnej kríze v roku 2021, pri tej rekonstrukcii vlády, vlády po lete 2022, keď odišla SIS bola tam ako keby šanca, že by ste mohli naplniť tie očakávania alebo tie, no, povedzme, že očakávania, ktoré sa so spájajú s postom volebného lídra? No, nie, na to odpoviem len nie. Takže moja otázka je, že ak by ste kandidovali teraz znovu do do v roku 2023, už nebudete volebnou líderkou alebo nebudete jednotkou na kandidátke? Určite nie. Ak budem kandidovať, tak určite budem kandidovať z toho posledného alebo predposledného miesta. A takéto očakávania... Posledné aké... si myslím, nechá Igor Matovič. Áno, áno, tak vr preto vravím predposledného. A dávam vám za pravdu, že áno, tieto očakávania od volebnej líderky tu boli, nenaplnili sa a ja preto držím palce, aby tomu novému lídrovi alebo líderke sa to podarilo. Ste vlastne členkou, Nie som. A prečo? Pretože vám to neponúkli, alebo ste to neprijali, alebo ani vlastne neviete, ako ten mechanizmus príjmania členov funguje. Ale viem, ako to funguje. V uh, tým, že som prichádzala neskôr, uh, potom už som to spomenula 2,5 mesiaca neskôr, tak jednoducho som sa zapojila do práce a tým, že to celé obdobie bolo tak náročné, aké bolo, bolo hektické, veď nebudem spomínať ten súbeh kríz, jednoducho nebol na to nejako čas, ale ja som si vravela, že chcem uh, zistiť, ako to hnutie funguje. A taktiež chcem, aby oni zistili, aká som vlastne ja, pretože vlastne povedzme si na rovinu sme sa dopredu nepoznali. Takže jednoducho ja som chcela tomu nechať čas, aby sme sa navzájom spoznali a potom, aby som buď ja prejavím záujem alebo neprejavím a taktiež aj hnutie Oľano, či prejaví o mňa záujem. A to sa za tri roky potom nestalo? A my sme to vôbec neriešili, túto otázku sme neotvárali. keď bol s ním, tak v podstate ja som si nevypýtala prihlášku. Uh, lebo jednoducho som to tak brala, že ešte počkam, ale môžem vám prezradiť jednu vec. A prezradte to, my máme novinári radi. Vy máte radi. Áno, takže týka sa to toho členstva, že v podstate v deň, kedy padla vláda, tak sme sedeli u nás na klube, bolo nás tam zo pár a vtedy som povedala, že tak ja by som teda chcela vstúpiť do toho hnutia Oľanu. Igor sa na mňa pozrel, sedel takto proti a vraví, že Mati, že ty si si nevšimla, že padla vláda. A ja som mu vtedy povedala, že Igor veď práve preto. Práve preto, že padla vláda a ja nie som človek do dobrého počasia, kamarád do dobrého počasia, ale som v prvom rade človek do toho zlého. A ja si myslím, že teraz je to tak zlé, že jednoducho potrebujete každú ruku. A ja verím tomuto hnutiu, napriek všetkému, čo sa o hnutí rozpráva, aj o Igorovi Matovičovi. Ja verím, pretože je tam veľa šikovných, pracovitých, čestných ľudí, aj odborne zdatných, napriek všetkým e, rečiam. A preto by som v tom hnutí aj chcela ostať. A tak som si teda vypýtala tú prihlášku a v podstate moji kolegovia boli zaskočení z toho, že si ju pýtam v takomto náročnom čase. Ja, ja ako keby odmietam teraz pristúpiť vlastne na tú hru, že je to niečo uh, zaujímavé, lebo... Politici, ktorí vystupujú za politické strany, tak bežne sú členmi politickej strany. To len Olano je takéto unikum, ktoré na Slovensku máme, kde je to členstvo uzatvorené, do ľudia ho dostávajú v, ponuko, v ponuke na nejaké ako keby rozho rozhodnutie Igora Matoviča. A nie je to štandardná strana s nejakým širokým členstvom. A potom je to tak zaujímavé, že vy sa na sklonku jeho vládnutia prihlásite. Stále mi to príde čudné, to ako funguje ten systém členstvo Olano. Ako on teda Igor Matovič odpovedal vlastne, že teda ponúkol vám tú prihlášku? Áno, samozrejme, že si ju mám vypísať. Vy ste totižto v roku 2019 súhlasili s názorom, že to, že hnutie nemá regionálne štruktúry, ktoré by spolu rozhodovalo o dianí, vám prekáža. Povedali ste, som presvedčená, že my zo Spíša sa budeme snažiť určite snažiť oslovo prihlásiť a regionálne štruktúry tam budú fungovať a pracovať. Kam sa to teda posunulo za tie tri roky? No pokiaľ viem, tak regionálne štruktúry máme. Pred týždňom boli všetci krajskí na stretnutí v Bratislave že 8 krajských koordinátorov, či ako presne sa to volá, v nutí OLANO, to sú regionálne štruktúry, nemajú to byť že nejaké základné bunky, ktoré majú desiatky, možno že stovky členov. A pod nimi sú ďalší členovia, pokiaľ viem, ten základný limit presahujeme a sú tam desiatky členov. Základný limit je 50 členov. A myslíte si, že je to len o tom počte členov? Myslím si, o to, my, myslím si, že trošku sme si zvykli na Slovensku, a to sa netýka len Ola, no to sa týka aj SAS a ďalších strán, že sme si zvykli, že politické strany to fungujú ako pomerne úzke zoskupenia, ktoré kontrolujú ich lídry a nie je to úplne že šta, šťastné a štandardné. Keďže politické strany získajú príspevky z verejných peňazí, tak by mali fungovať predsa len, že otvorenejšie a ľudia, ktorí sú ich členmi a mohli by sa stať ich členmi, mali ovplyvňovať aj ich konanie a nemalo by to byť tak, že bude všetko závislé od jedného predsedu. No ak by to záležalo na mne, tak tie štruktúry pre mňa sú nesmierne dôležité. Rozumiem. Čo z tej vašej parlamentnej práce za posledné tri roky si vážite najviac? Tak ako som spomínala, vravela som, že som chcela pomôcť mestu, kraju a Slovensku, tak ak dovolíte, teda spomeniem aspoň niektoré také najvýraznejšie. Čo sa týka mesta, tak podarila sa mi taká úžasná vec. Myslím si, že je to veľmi, veľmi dobrá vec. Od roku 2008 sa totiž to snažili o zriadenie a vybudovanie nového moderného klientského centra, čo sa to od toho roku 2008 nepodarilo ani prednostom okresného úradu, ani primátorom. Takže v podstate... Z troch budov sme stiahli, z troch budov sme všetko presťahovali do jednej obrovskej modernej budovy, štvorposchodovej, kde sa práve teraz stiahujú poslední zamestnanci. A v tomto klientskom centre sú všetky oddelenia klientského centra, je tam prepist, out z, z brane a strelivo a ešte aj doklady. Čiže ozaj je to primerané tejto dobe a tomuto storočiu. Takže ja si myslím, že na to môžem byť pyšná, pretože na to sa dlho v našom meste čakalo. Potom sa mi podarilo ešte. Uh, priznam sa, že neviem teraz, o ktorom meste vlastne hovorím? Spiska Nová Áno, okay, bolo to jedno z posledných miest, kde to klientské centrum nebolo. Je to vlastne taký štandard. A uh, to je poslanecká práca toto? tak ja si myslím, že aj, aj pomôcť mestu, pretože som tam išla preto, aby no, sme som pomohla mestu. Vlastne riešiť ministerstvo vnútra. A... Ale veď všetko sa to robilo v spolupráci. Mm -hmm. ne, takže okay. ako, ja to vnímam ako pozitívnu vec v meste. Dobre, čiže vybavili ste niečo pre mesto. Niekto by povedal, že neviem, či sú zrovna poslanci Národnej rady. Celoslovenské Národnej rady by to mali byť od toho, aby lobovali za záujmy svojich regiónov, či by nemali skôr byť ako keby súčinní v tvorbe legislatívy a podporovať vládu a možno nelobovať za svoje regióny, lebo poslanci z opozície potom nemajú také možnosti? Ja si myslím, že tieto možnosti majú všetci a pýtal ste sa ma, čo dobre som robila. Ja si myslím, že toto je dobrá vec pomôcť svojmu mestu a samozrejme, že som bola veľmi aktívna aj ako poslankyňa pretože zo 150 poslancov v podstate som predložila množstvo zákonov a som na 21. mieste, čo sa týka návrhov zákonov a čo sa týka poslaneckých, prepačte, poslaneckých návrhov zákonov a čo sa týka pozmeňujúcich na 24. mieste. Čiže myslím si, že iniciatívna som. Dostatočne mám množstvo stretnutí z akýchkoľvek z rôznych oblastí. To teda ja som vám dal priestor že, čo si najviac vážite a zatiaľ ste povedali klientské centrum spíš Nové vsi, no. Lebo som povedala, že toto je pomoc pre mesto. Dobre, tak povedz, ako ste pomohli národu? No, pomohla som práve tým, že sme pripravovali množstvo kvalitných, kvalitných zákonov a ešte by som možno chcela spomenúť aj to, že sa mi podarilo v čase covidu zabezpečiť vlastne v spolupráci s ostatnými a s úradom vlády pol milióna pre krízové linky. A myslím si, že v tomto čase to bolo veľmi dôležité, aby IP, Liga za duševné zdravie a ostatné linky dostali nejakú tú pomoc, pretože vtedy tých volaní bolo strašne veľa. Takže aj to si myslím, že bola dôležitá vec pomôcť týmto krízovým linkám. Čo bolo to najdôležitejšie, čo ste ako poslanci Olano presadili a čo by si po ľudia podľa, podľa, vás mali zapamätať z tohto volebného obdobia? No, ja si myslím, že sme rodina vláda, prorodinné hnutie a v podstate náš daňový bonus, ktorý sme presadili, je nesmierne dôležitý. A myslím si, že hlavne tá pomoc pre rodiny, že to bude najdôležitejšie. A taktiež, čo sa týka boja s korupciou, tak v podstate sme sa posunuli o z priečok. Takže myslím si, že aj to. Zostanem pri tom rodinnom balíčku. Uh, nespochybňujem to ako nejaký typ opatrenia, ktoré súvisí aj s vašim programom alebo nejakým hodnotovým nastavením, to je podľa mňa úplne OK, ale aké ponaučenie ste si zobrali z toho, že ten rodinný balíček, ten zákon poslanci Lona a poslanci v vlastne vtedajšej koalícii, alebo teda väčšiny v vtedajšej koalícii, pretlačili tak, že postupovali protiústavne, na to máte už teraz razitko od ústavného súdu, uh, lebo ste takúto systémovú zmenu pretlačili v skrátenom legislatívnom konaní, ako povedal Igor Matovič Bagrom. Uh, je to podľa vás OK, že ste takto postupovali, najmä keď viete, že už máte rozhodnutie Ústavného súdu, ktorý povedal, že ten postup nebol ústavný? Týchto skrátených legislatívnych konaní bolo veľmi veľa počas tohto volebného obdobia. A rozhodne nemali byť. Vy máte štempel od Ústavného súdu, že ste postupovali protiústavne. A mňa zaujíma, ako si to ako poslankyňa vyhodnocujete, keď s niečím takýmto, na niečom takomto ste participovali a Ústavný súd vám povedal, že ste nepostupovali správne. Čo ste si z toho odnesli? Ja si ctím ústavný zákon a myslím si, že mali by sme dodržiavať. Čo to znamená? Točno. Hovorím, že čo, čo je to ponaučenie z tohto príbehu? No, ponaučenie z tohto príbehu je také, že uh, buď sa dohodneme všetci, že skrátené legislatívne konanie nebudú vôbec alebo budú za nejakých okolností? No takto. Vy sa nemusíte dohadovať, na to existuje rokovací poriadok, tam je napísané, za akých okolností majú byť skrátené legislatívne konania. Toto na prvý pohľad nebol ten prípad, pretože skrátené legislatívne konania sa majú udiať pri nejakých jednorazových veciach, ktoré napríklad ohrozujú majetok štátu, mo mohli by byť uh, udalosti, udalosť, by mohli spôsobiť škody štátu alebo ľuďom. Toto ten prípad nebol, jednoznačne nebol, ústavný súd vám to povedal. Čiže... Tá dohoda netreba, tie pravidla boli od začiatku dané, vy ste ich porušili a všetci vás upozorňovali, že ich idete porušiť. Tak. A moja otázka je, že teda ešte raz, že aké je ponaučenie teraz toho? Ponaučenie je také, že také veci nie je potrebné robiť. Uh -huh. Tak, pripomenieme si to možno v budúcnosti. Takto, že skrátené legislatívne konanie a tento postup to nie je len vec Olano to isté urobil smer pri, pri 13. dôchodkoch a podobne. A nie len smer. A nie len smer, SAS ano. teraz napríklad ano. prílepkom ano. presadila zrušenie koncesionárskych poplatkov. To je neštvar celej politiky, ja to nevyčítam len vám, ale vy, vy tu to sedíte ano. a preto sa pýtam, že či vy si z toho odnášate nejaký typ seba uh, sebareflexie. Aký dojem podľa vás, čo vo všeobecnosti tá legislatívna práca, a tá poslanecká práca poslancov Olano zanechá vo verejnosti po tomto volebnom období? Ešte raz, aký? Že aký dojem zanechá poslanecká práca a ten výkon, ten spôsob k tomu, ako pristupovali aj k ústave, aj k zákonom, aj k tomu legislatívnemu procesu, aký dojem to zanechá vo verejnosti. Ale myslíte, pýtate sa len na poslancov no? Tak vy ste členkou no. Ja si myslím, že to obdobie je tak náročné a hektické, že v podstate ten dojem asi vyzerá. Vyzerá taký, že jednoducho príjmame strašne veľa zákonov. Strašne veľa a vo veľmi rýchlom čase. Takže môže to pôsobiť na verejnosti dosť chaoticky. A podivným spôsobom, nie? Máme tu aktuálny príklad obedov zadarmo, ktoré teraz sa presadili, ktoré boli zrušené touto koalíciou v septembri 2021, alebo teda s účinnosťou od septembra 2021. Teraz sa vlastne tesne pod voľbám, pred voľbami vrátili. Vy ste za nehlasovali tiež. Nebudem spochybňovať opatrenie ako také, aj dnes denník N, alebo teda v piatok denník N zverejnil štúdiu, kde všade sú vlastne, že obedy zadarmo prospešné a odborníci naozaj jeho skôr kvitujú. Na druhú stranu znovu ten proces vám to v poriadku, ako sa to udialo? Či mi to príde v poriadku. Dôležité je to, že pomôžeme pol milióna deťom, 370 tisíc rodinám. E, áno, tento, m, tieto obedy zadarmo, alebo táto dotácia na stravu, na potraviny bola nahradená daňovým bonusom, veď sme mali zatvorené školy 8 mesiacov, čiže myslím si, že toto bolo v poriadku. Ja som rada, že sa e, táto dotácia vrátila naspäť. Je to plošná pomoc pretože je veľmi ťažké určiť nejakú hranicu chudoby a na základe čoho ju určíme. Takže ja som rada, že sa to vrátilo, pretože pomôže to deťom a tým, že je tu zvýšená inflácia, že tu máme zdražené potraviny, tak jednoducho to ľuďom, deťom, pom rodinám pomôže. Tomu rozumiem. To viete týždňa, mesiace, že tu inflácia, sú zdražené potraviny. Igor Matovič ešte 25. januára povedal, že republika sa musí správať obozretne, keď tu je takéto bezvládie, ratingové agentúry veľmi obozretne pozerajú na akékoľvek prijaté záväzky, lebo toto je obdobie, keď vás to láka urobiť populistické jatky z parlamentu a rozdávať ako po nebohom. To bolo 25. január, ubehlo pár dní, zrazu tie jatky sú možné. Ako si to vysvetliť? V podstate, či je to populistický zákon, predkladala to pani Krištovkova, ktorá zareagovala na situáciu, Máme tam vlastne náklady, na to budú 110 miliónov, ktoré v podstate budú, um, budú vykompenzované. Čím, A, čím uh, v podstate uh, naše banky majú zvýšené, uh, zvýšený zisk uh, okolo 800 miliónov, takže v podstate sa to nahradí tým. A už je dané, že to bude bankový odvod, lebo Igor Matovič hovoril najprv o tom, že vlastne v zákone sa potuluje uh, zákon o regulovanom odvode, potom teda hovoril, že keby to nevyšlo, tak k náhradným riešením môže byť to mimoriadne zdanenie bank, ktoré vy teraz pomínate. A okrem toho naznačoval aj ďalšie záložné riešenie, ktoré nepovedal, ktoré, sú, ktoré cit, povedal, alebo da, opísal slovami, zatiaľ sú to peniaze vo vreckách určitých ľudí a vyplašili by sme ich, keby sme to povedali opäť sa spýtam, teda, že teraz, či sedí, že už, to, už je jasné, že to bude teda bankový odvod a že takto sa robia verejné politiky, že vlastne ľuďom a firmám, ktorých možno, že na ktoré pripravujeme nejaký zákon, tak im to lebo by sme ich vyplašili, to je, to je normálne. Toto je vyjadrenie Igora Matoviča. Ja mám informáciu, že vlastne to bude vykryté cez zvýšený odvod regulovaných subjektov, ktoré majú extrémne zisky. Uh -huh. A teda bude sa to týkať aj bank? Mm, malo by sa so to. No, lebo viete, vláda v roku 2020 uzatvorila s bankami memorandum o zrušení bankového odvodu, výmenou za príslub financovania štátnych infraštruktúrnych projektov a podobne. Váš kolega, poslanec Milan Vetrák, na to povedal, že memorandum uzatvorila vláda a nie poslanci, a teda parlament ten uh, odvod môže zaviesť. Povedzte mi, že prečo by, ak to naozaj toto spravíte, prečo by do budúcna mal niekto ešte vášmu hnutiu veriť a uzatvárať si nejaké dohody, keď ukazujete, že to viete takto vysť? Ja rozumiem, že, že potom tam môže nastať tá nedôvera a pre mňa je memorandum, závä, memorandum záväzné. Uh, uzatvorila to vláda a v podstate ja vám teraz nepoviem, či to budú aj banky. Ja mám informáciu, že to sa to vykrie cez zvýšený odvod regulovaných subjektov. Či v tom budú banky alebo nie, tak to, to, to vyjadrenie, to sa musíte opýtať Dikora Matoviča, ako to Kebyže si toto pretočím o 5 minút, tak vy ste mi prvá povedali, že to budú banky. Potom ste povedali, ano, že máte ale... informáciu, že tam majú byť banky. Ano. A teraz hovoríte, že nie ste si istá, že či to budú banky. Schvalujete zákony, ktoré vám dávajú peniaze informácie. a neviete ešte, že z čoho to ich vychádzajú. Mám informáciu, áno, že tam, že súčasťou budú aj banky. OK, a teda vrátim sa k tej otázke, že je to potom v poriadku, keď ste tým, s tými bankami pred dvomi rokmi alebo dva a pol rokmi uzatvorili dohodu, že bankový odvod nebude? Ja som za to, že dohody by sa mali dodržiavať. Čiže? A neobchádzať. No tak potom čo? Potom tomu nerozumiem. Čiže nie ste za to, aby sa to vyriešilo bankovým odvodom? No, tak, ak, tak ak tam je takéto memorandum, aj povedali ste pred chvíľou, že ako sa vyjadril kolega Vetrak, že v podstate to uzavrela vláda a nie poslanci. Ja áno, ale ja si nemyslím, že ja, ja si ctím dohody a snažím sa do dohody dodržiavať. Uh -huh. Čiže ešte uvidíme, ako, ako to bude nakoniec, hej? že asi sa ešte o tom budete rozprávať na klube. Tak pravdepodobne áno. Dobre. Uh, v parlamente sa momentálne debatuje aj o zákaze nedelného predaja. Vy ste si na Facebooku vypýtali rady ľudí, uh, ako vlastne pri tejto otázke hlasovať. Čo vám poradili? Ako budete hlasovať? Ľudia sú rozdelení pol, pol na pol a ja musím povedať, že ja som osobne veľmi rada, že tento zákon nám neprešiel, pretože ja som aj na klube vystúpila proti tomu. Ja si myslím, že ľudia sa sami majú rozhodnúť, kedy budú nakupovať a kedy budú stráviť čas s rodinou. A ja som aj povedala, že chcem podať pozmenujúci návrh zákona. Jednoducho, chýbala mi tam nejaká celospoločenská diskusia s ľuďmi, ktorých sa to dotýka. Pokiaľ viem, tak tam prídu aj študenti o nejakých 10 tisíc študentov o formu vlastne brigády počas nedele. Takže jednoducho ľudia sú rozdelení. Niektorí to chcú, niektorí to nechcú. Pokiaľ viem, tak každý piatý Slovak v podstate pracuje v nedeľu. Ale ja, som, ja, ja, stále si myslím, že ľudia sa majú rozhodnúť, kedy budú nakupovať a kedy nie. A nie som za zatvorenie. V klube máte, budete mať voľnú ruku? diskutovali sme o tom a v podstate tým, že sa to vrátilo na dopracovanie, tak ešte bude niekoľko diskusí a pán Vašečka organizuje stretnutie s, tými zamestnávateľmi, zamestnancami, študentmi a ďalšími. Zákaz nedelného predaja je vnímaný trochu ako konzervatívna agenda. Ja keď som sa pozeral na niektoré vaše názory, ale aj to, ako ste hlasovali v parlamente, tak vy sa za úplne konzervatívnu političku, myslím si, že ani sama nepovažujete, ale ani sa považovať nemôžete vzhľadom k niektorým vašim konkrétnym hlasovaniam. Najprv takto. Ako by ste sa vy zaradili? Ja som taký stredový politik, zlatá stredná cesta, umiernený konzervatívec, umiernený liberál. Čiže niečo také medzi. Na stred. Ja súdim podľa toho, že v roku 2021 napríklad ste sa zdržali pri návrhu pani Záborskej, ktorý obsahoval aj niektoré uh, pomocné inštitúty, aby um, ženy nemuseli ísť na interrupciu. Na druhú stranu zavádzal napríklad aj predloženie čakacej lehoty pred interrupciou zo 48 na 96, o, na 96 hodín, okrem bezprostredného ohrozenia zdravia a života ženy. Čiže to, to bolo napríklad niečo, čo vám na tom zákone prekážalo a preto ste sa zdržali? Ja si pri tejto otázke interrupcii si v prvom rade myslím, že nepoznáme my život žiadnej ženy. Nevieme, aký život žije, či je šťastná v tom zväzku alebo v tom manželstve, či dokáže vychovávať svoje dieťa, či nie je náhodou týraná a ja si myslím, že nemáme ženám zakazovať prikazovať, sťažovať túto situáciu, pretože ak sa žena rozhodne ísť na interrupciu, je to veľmi ťažké rozhodnutie, ktoré ona v podstate, na ktoré nezabudne celý život. A preto poďme tým, tým ženám pomáhať, budúcim mamičkám, tehotným ženám, veď sme zaviedli aj ten tehotenský príspevok 4. mesiaca. Som za každú pomoc pre ženu, tehotnú ženu, ale nie som za to, aby sme jej sťažovali prístup k interrupciám. Ja si myslím, že legislatívne je to nastavené dobre. Ne, e, pomáhajme iným spôsobom, pretože tie ženy nám utečú do zahraničia alebo e, budú e, pôjdu k nejakým šarlatánom. Takže prosím, nechajme e, rozhodnutie na ženách. Vy ste podporovali návrh SAS na tzv. životné partnerstvo a v skutočnosti to bola len vlastne, že novela občanského zákonníka, tam vlastne nezavádzal sa úplne nejaký inštitút, ktorý by bol až takto pomenovaný. Hlasoval som o ňom v Lani v oktobri, krátko po vražde na Zámockej. Zákon vtedy neprešiel. Čo boli vaše dôvody, prečo ste ho podporili? Lebo v tom klube Olano vlastne ste boli skôr v menšine. Skôr zahlasovali ľudia z občansko-demokratickej platformy, ktorí vás už opustili. Prečo som za mňa hlasovala je preto, že si myslím, že je to správne, pretože tieto menšiny žijú medzi nami. A pracujú, rovnako platia dáne a chcú žiť život v bezpečí a myslím si, že každá menšina má mať rovnaké právo na tom našom Slovensku a myslím si, že sme im tak trošička dlžní, pretože táto menšina podľa, podľa nejakých informácií, ktoré mám, má to veľmi ťažké u nás na Slovensku a patríme medzi štáty, vlastne ako najhorší sme v tomto, ako sa správame k tejto menšine. Uh, poviem pravdu, že budem tak hlasovať aj na budúce, pretože si myslím, že táto skupina ľudí si zaslúži od nás pomoc. Či je to dedenie, či je to nahledenie do dokumentácie, alebo či je to v podstate nejaké uzavretie nejakého zväzku. Pokiaľ viem, tak teraz pán Karas predklada nejaký návrh zákona. Uh, táto menšina alebo skupina ľudí nie je s tým veľmi spokojná. Ja si myslím, že tento zákon by mal byť hlavne by sa malo na ňom pracovať hlavne spolu s nimi, pretože je to zákon o nich a je to pomoc pre nich. Takže aj do budúcna budem v podstate vždy pozerať na týchto ľudí tak ako mama, že to môže byť moje dieťa, že to môže byť moje vnúča. Čo s takýmto nastavením hodnotovým, alebo ako s takýmto hodnotovým nastavením vnímate poslednú sériu statusov Igora Matoviča, ktoré sa, týkal, ktoré sa týkali transrodových ľudí, on teda hovorí, že v skutočnosti nešiel proti transrodovým ľuďom, ale proti propagande, ktorá tu údajne niekde je. Neviem úplne, že presne kde, ale budíš, to takto to on vysvetľuje. Vy ste ich vnímali takto, že bráni sa proti nejakej propagande, ktorá sa tu snaží sa k nám dostať, alebo ste ich vnímali, že v skutočnosti to boli ataky na transrodových ľudí? Ja som tieto statusy samozrejme vnímala a musím povedať, že ja som mala aj rozhovor s Igorom Matovičom kde sme sa práve o týchto statusoch bavili. Toto je spôsob jeho vyjadrovania, za ktorý ja nemôžem ani neviem ovplyvniť. A vlastne ľudia si vyhodnotia, či to boli útoky alebo nie. Ja som človek, ktorý sa vyjadruje úplne inak a ktorý koná inak a myslím si, že nemáme jeden druhému ubližovať, pretože to nikam nevedie. Ja častokrát od rôznych politikov o áno v súvislosti s rôznymi výrokmi Igora Matoviča, nemusí sa týkať len transrodových ľudí, počúvam, že on je taký, to sú jeho výroky, on si za ne zodpovedá, ale vy ste tam s ním v klube. Áno, Čiže ja tá zodpovednosť ním... ako keby nejakým spôsobom na vás trochu padá. Ale ja som ten človek, ktorý sa s ním o tom baví a keď sa mi niečo nepáči, čokoľvek, ja som tá, ktorá mu to povie. A, buď ako, mu napíše. ako reagoval? Uh, my máme spolu veľmi dobrý vzťah, takže Igor v podstate si ma vždy vypočuje, povie mi svoj, svoj názor, svoju argumentáciu, ja jemu svoju, ale konkrétne... Aj pri poslednom statuse som sa s ním o tom veľmi vážne rozprával. Nemáte obavu, že kampaň hnutia Olana pred voľbami, pred predčasnými voľbami v roku 2023, bude ovplyvnená týmto trochu nastavením Igora Matoviča? Už včera, keď som počúval tlačovku jeho a poslanca Derdiho Dimešiho, ktorá sa týkala ministra Káčera, tak v spore, ktorý sa nijak netýkal práv, LGBTI ľudí a podobne, tak o ním hovoril ako o Dúhovom priateľovi prezidentky Zuzany Čaputovej, len preto, že keď bol ešte veľvyslancom v Maďarsku, tam vyvesil dúho, Dúhov, ale ako podobne ako iné veľvyslanectva. Igor Matovič jednoducho využíva veľa príležitostí na to, aby komunikoval odpor voči to, čo, to, čo on vlastne nazýva LGBTI propagandou a, a podobne. Ako sa s tým vysporádate v kampani? Chcel by som ešte povedať, že 12. október 2022 sa zapísal čiernymi písmenami do histórie Slovenska. Ja nie som typ, ktorý bude týmto ľuďom ubližovať a ja predpokladám, že toto nebude nosná téma v kampani. Máte taký prísľub od Igora Matoviča? Ja, ja to predpokladám. OK. Uh -huh. A keď bude? Alebo keď jednoducho tých statusov bude veľa. A, a... A Igor Matovič to bude využívať ako agentu? Ja mm, neviem povedať, čo bude. Uh -huh. Dobre, tak uvidíme. Vyhodnotíme to. Kuriozita aktuálna. hlasovania v piatok e, o 11. Poslanci rozhodovali o novele zákona ochrana, o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. V cieľom návrhu teda bolo... Okrem iného upraviť, okrem terajšej paušálnej nenarakovateľnej odmeny, aj to, aby oznamovateľ korupcie získal podielovú odmenu vo výške 50 zo sumy, ktorú reálne štát vymôže v prípade dokázanej korupcie. Vy ste boli spolunavrhovateľkou novely, sedeli ste v sále, nehlasovali ste. Hlasovalo hlasovali. Čiže zlyhol zariadenie? Hlasovala som, poviem pravdu, že keď mi to prišiel Milan Vetrak povedať, že Mati, ty si nehlasovala, vravím, ale vedia ja som hlasovala, veď tu sedím, veď som proste, hlasovala som, veď vedľa mňa sedí Igor Matovič a ja som tomu nechcela veriť, tak som si išla vlastne po výpis a v podstate boli sme tam traja, ktorých nás vykázalo, že sme nehlasovali. Bol to Míšo Šípoš, bola som to ja a Karol Kúčera môžem vám 100% povedať, že sme hlasovali za... Lebo aj, aj, Michal Šipoš bol spolupredkladateľ tej novely a ona je zaujímavá tým, teda, že vychádza z internetovej ankety hnutia Olano, rozhodni to ešte vlastne, že z volieb ten príslub sa tam objavil. Čiže prišlo mi to veľmi paradoxné. Čiže to zlyhalo zariadenie. No to je... prišlo paradoxné aj nám. Poviem vám, že sme sa tam spolu všetci stretli a proste nechápavo sme krútili hlavou, že jednoducho ako toto je možné a toto nie je prvýkrát, kedy nám hlasovacie zariadenie proste takto vykázalo, že nás vykázalo inak. Ako povedzte mi, aký ja by som mala dôvod nehlasovať. Pýtam sa naozaj, som to úprimne, som... úprimne nerozumel. Navyšte, ten zákon o jeden hlas neprešiel. Čiže to an? bolo ako keby najviac kuriózne. Čiže náhoda zlyhalo zariadenie a preto vlastne tento to... prísľub Olano nebude naplnený, lebo na budúce môžete predložiť o pol roka. To vám môžem 100% povedať, že zlyhalo hlasovanie, že toto by som si teda nedovolila. Rozumiem. Ešte jedna vec aktuálna. Pred niekoľkými týždňami vyvolali kontroverzie, uh, vyvolala kontroverzie vaša účasť v Rade fondu na podpore vzdelávania. Na ten post vás nominovalo ministerstvo financí ešte za Igora Matoviča. No, Nechcem rozoberať detaily fungovania fondu a rozumiem aj vášmu vyhláseniu, že nazýva to teplým miestečkom, ak je to vlastne že pomerne marginálna inštitúcia, za ktorú by ste mali 70 eur mesačne, ktorá aj tak dávate na charitu. Aspoň tak to, to hovoríte, ale ja ne nemám dôvod vám neveriť. Uh, tomu všetkému rozumiem. Iné ma zaujíma skôr. Nenapadlo vám ani na chvíľu, len na začiatku, že to môže byť problém, že to môže vzbudiť takéto zdvihnuté obočia minimálne? Prosím vás, keby ma to napadlo... Tak to v živote nepríjmem. Lebo viete, že hnutie OLANO vždy kritizovalo politické nominácie. V programe máte napísané, navrhneme zverejniť všetky politické nominácie vrátane strán, ktoré za nimi stoja. To je program OLANO z roku 2020. Potom sa zrazu objaví, že ministerstvo financií Igora Matoviča vás nominuje za členku Rady fondu na podporu vzdelávania. No, mňa by asi teda napadlo, že, že to môže byť vnímané ako problém. Ak dovolíte, môžem sa Určite. k tomu vyjadriť. Čiže... Teplé miestečko to nie je. E, nominácia mi končí v júni. 14. júna. Ja som tam nominovaná len na 8 mesiacov práve, preto som to prijala, že je to len na 8 mesiacov. 70 eur, ktoré som odmietla, idú na charitu, to ste spomínal. Cestovné náhrady si vôbec neuplatňujem. Mne to prišlo, že idem pomôcť, pretože som v tom školskom výbore, čiže legislatívne sme aj tento zákon upravovali, takže jednoducho je mi to blízke. Poznám, ako funguje celý tento fond na podporu vzdelávania. Ak by som čo len mala nejakú pochybnosť alebo tušila, že toto je nesprávne, veď prišla mi nominácia z ministerstva financí, ja som ju nechcela, ja som ju neočakávala, ja som to brala, dobre, idem pomôcť na 8 mesiacov. Ak je to problém a je to konflikt záujmov, tak ja som vravila, vravela, že ja nevidím dôvod s odstúpením, ale v podstate musí sa to potom celé upraviť tak, aby na ministerstve financií boli jasné požiadavky a podmienky, kto tam môže byť nominovaný a kto tam nominovaný nemôže byť. Chápem. Um, no, vy ste spolu zákona Novely, ktorá vlastne umožnila alebo dala ministerstvu financií právomoc nominovať človeka do Rady fondu na podporu vzdelávania. Čiže aj preto to vyzerá ešte o to, o to paradoxnejšie, že vy ste nám vlastne spolu zákon, ktorý okrem iného obsahoval viacero vecí, ale, viacero. ale obsahoval aj vlastne pridelenie kompetencie ministerstvu financií, aby spolu navrhoval človeka do, do rady fondu, ktorý má myslím, že 7 členov, ak sa nemýlim. Áno. Od 4 mesiace po tom, čo novela prejde, sa vy stanete tou No, tak ten reťazec udalosti teda vyzerá, no. že, že zvláštne, aj keď rozumiem, že tam ste si asi ne, neprišli nakradnúť a, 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 niečo podobné. Čo? čo? Tam, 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 si nemáte čo? Toto je jedna vec. A prosím vás pekne, áno, ten reťazec je zvláštny. Vy z... Tak poďme to teda, musíme to na... opraviť, lebo jednoducho toto je sled udalosti, ale nič, prosím, za tým netreba hľadať. Vôbec nič. To chápem. Nie je v tom, nie je vlastne, že ten, tá príčina toho, to, že v Oleno trošku podceňujete jednoducho ten, nejaké štandardné inštitúcie, že máte pocit, že, že s dobrým úmyslom idete niekam pomôcť, ale že si neuvedomíte, že áno, som zároveň poslankyňou, som poslankyňou hnutia, ale no, ministerstvo, ministerstvo financie je, je hnutia, ale no. keď ma niekam nominuje, nevyzerá to ako dobrý nápad na papiery, teda, keď si to takto pospájam. Stačilo, aby, so, aby ste si povedali ten reťazec, ako som ho povedal ale... ja, a teda je to, že je to na článok no už potom. No? Ja, ja tomu rozumiem, ale všetko vám viem vyrozprávať a ozaj e, išla som tam len s tými najlepšími úmyslami. A myslím si, že pri najbližšej príležitosti, keď mi niekto ponúkne čokoľvek, kdekoľvek, nechcem o tom ani počuť a nechcem to ani vidieť. Poučenie, hej. Áno, z tohto. Obrovské. Zaujímalo, keď už som hovoril o tom rozhovore v roku 2019, tak ste hovorili o prezidentke Zuzane Čaputovej, že ju obdivujete, volili ste ju za prezidentku a považujete ju za vzor pre ženy na Slovensku. To stále platí? Áno. Napriek Pre... tomu, napríklad tomu, čo o nej hovorí Igor Matovič, že je falšná, zákerná a podobne. Ja vám poviem svoj názor, ak dovolíte. Jasne. To, čo ste teraz prečítal, platí. A ja si myslím, že je to hlava štátu, ktorá nás reprezentuje na veľnohy dovnútra. Ja si pani prezidentku vážim. A ja si myslím, že je málo žien v politike a malo by nás byť podstatne viac, kvôli tomu, že máme nejaké to iné myslenie a nepotrebujeme si nejako niečo dokazovať. Takže. Áno, stojím si za týmto tvrdením, ktoré som povedala skôr. Ak by kandidovala, myslíte, že by ste ho mohli znovu voliť? Ja som pani prezidentku volila aj predtým. Um, Uvidíme, aký výber bude kandidátov, ale ja si myslím, že svoju prácu robí veľmi dobre. A tie výroky uh, Igora Matoviča na jej adresu vnímate ako? Sú výroky Igora Matoviča. Dobre. Čo očakávate od predčasných volieb? Tieto voľby budú kľúčové a budú veľmi náročné a ja si myslím, že ak sa síce stále sa tu rozpráva o spojení, ale nakoniec len vznikajú nové a nové strany, tak ja očakávam, že sa všetky demokratické strany, o ktorých sa tu hovorí, spoja a že vyhrajú spoločne voľby, lebo ak, ak nenájdeme tú spoločnú cestu, tú spoločnú reč, tak jednoducho sa nám vráti to, čo tu bolo 12 rokov a nemyslím si, že, že je to správne. Nie je Igor Matovič prekažkou tohto spojenia? Lebo mnohé tie strany jednoducho s ním spolupracovať nechcú. Ja si myslím, že tých prekažok je viac. Celý čas sa tu rozpráva, aspoň po, tých, po, po dobu troch rokov, čo som tu, tak celý čas sa všetko háže na Igora Matoviča. Ale povedzme si na rovinu, nie je hlavnou príčinou a jedinou len Igor Matovič. Tých príčin tam bolo viac. Uhlasím. On je ten, ktorý, ktorý má tu ten jazyk a ten prejav taký, aký má, čiže naštval už asi celé Slovensko, ale nie je to len on. Len on vyhral voľby, mal 25%, 53 poslancov a bol premiérom. Čiže tá miera zodpovednosti iných je vždy iná ako, ako človeka, ktorý dostal od voličov šancu, aby viedol koalíciu, viedol vládu a vládol. Rozumiem. Ehm... Bola tu obrovská šanca, ľudia verili, že dôjde k zmene. Tá šanca, bohužiaľ, sa nejako premárnila. Vláda padla, ľudia sú sklamaní, sú frustrovaní a v podstate mali očakávania a teraz nemajú chuť, chuť ísť ani voliť. Tomu rozumiem, lebo nevedie si predstaviť, že z tej zostavy strán, ktorá teraz spolu nedokázala vládnuť, že, ako by mohli, že čo by vlastne voľby zmenili na ich schopnosti spoluvládnuť tak máme tu ďalšie nové strany, tak um, predpokladám, že príde niekto nový, niekto zaujímavý. Ja, si, ja sa na to pozerám z pohľadu voliča. Jednoducho volič chce nejakú stranu, ktorej verí, ktorá má hodnoty, ktorým on, on rozumie a, a má ich spoločné, ale ja si myslím, že pre tých ľudí je veľmi dôležitý aj líder. Líder, ktorému veria a za ktorým pôjdu. Ale mm, ľudia sú tak, ako som vravela, sklamaní, že, že už voliť nechcú ísť a my všetci sa musíme postarať o to, aby sme im dali znova nádej. A k tým novým stranám poviem, že mnohé tie nové strany hovoria, že spolupráca s Oлено im úplne pochutí nie. Hovoria to, progresívne Slovensko teda nevylučuje Olano zo so spolupráce, ale teda Iker Matyviča hovoria, že je zodpovedný za to, čo sa tu stalo a kritizujú ho ľudia z novej modrej koalície, ako napríklad Miroslav Kolár hovoria, že s Igorom Matovičom sa v skutočnosti spolupracovať nedá, veď preto Miroslav Kolár odišiel aj z tej vládnej koalície. Lucia Dirižný Kolsonová bola tiež kritická k Igorovi Igor Matovičovi v KDH, z Igorom Matovičom sa tiež úplne neskákajú na strom. Čiže či nemáte len obavu, a ja rozumiem, že je vaše dobré právo uchádzať sa o, o, o hlasy voličov, ak vyhráte, tak budete hrať s inými kartami, alebo keď získate dostatočne počet hlasov, a či nemáte obavu o kolečný potenciál hnutia len? Hnutie Olano pôjde do volieb samostatne a ja si myslím, že ľudia dajú jasne najavo, či tam Igora Matoviča a Hnutie Olano chcú alebo nie. To nepochybne, to sa určite stane. Uh, keby si máte dnes typnúť, ako tie voľby dopadnú? Neviem si typnúť. A čo je vaša najväčšia obava? Mm, mm. Že sa to vráti do starých kolejí. Teda, že bude vládnuť smer a premiéru mm. bude Robert Fico. Mm. No, uvidíme, ako to dopadne. Uh, asi sa vám potom môžeme o 10 mesiacov porozprávať, že kam, kam, sa vlastne Slovensko dostalo. Ďakujem, že ste boli u mňa v štúdiu. Uh, hostou, hostkou pardon, uh, podcastu v redakcii bola poslankyňa Olano Maria Šafranko. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem. Uh, moje meno je Dušan Mikušovič. Teším sa do počutia na budúce. Do počutia.